Rozdiel medzi jednopodlažným bungalovom a dvojpodlažným domom, ktorý je pre vás ideálny. Takže tak rozdiel je samozrejme v prvom rade o tom, čo od toho domu ten zákazník očakáva, aký priestor potrebuje životný a od toho sa odvíja aj výber domu. Samozrejme v dvojpodlažnom dome je oveľa viac miesta a jak v bungalove. Ďalej ešte tam zohráva veľkú rolu veľkosť pozemku, na ktorý chceme tento dom osadiť. Samozrejme jednopodlažný bungalov, tým keď chceme dosiahnuť väčšiu obytnú plochu, tak ho potrebujeme roztiahnuť na ten pozemok, aby tam na to ten priestor bol. Kdežto pri dvojpodlažnom dome vieme ten priestor získať aj na menšom pozemku, dá sa to tak povedať, lebo stávame druhé nadzemné podlažie. Takisto aj z hľadiska nejakých financií, keď staviame dvojpodlažný dom, tak tým pádom sú tam trošku zmenšené náklady, dá sa povedať, na tie konštrukcie, jak pri bungalove. A samozrejme je to od zákazníka. Je to aj o dizajne. V dneskajšej dobe sú určite v kurze bungalovy. Veľa ľudí si stáva bungalovy. Nechce mať tie schodiská vnútorné, takže myslím, že aj to je dosť. Takže v jednoduchosti možno taká najväčšia výhoda bungalovu je čo podľa teba? No tá bezbariérovosť by som to nazval. Áno, nemáme tam žiadne schody, nemáme nič, je to väčší komfort, je to väčší otvorený priestor, keď sa zrealizuje pekný priestranný bungalov, tak je to dizajnovo veľmi, veľmi pekné. No. Laci, niečo si dodal? Ja nie. V podstate ide o to, čo zákazník od toho očakáva. Akú má predstavu a vlastne v podstate, keď ten zákazník za nami príde, tak ho počúvam. A snažíme sa splniť jeho požiadavky a samozrejme počúvať ho a poradiť mu. A už je na ňom, akou cestou sa vyberie. A možno tak sa opýtam, že pre koho je vhodný viac, povedzme, bungalov, pre koho je vhodný viac dom, ktorý má dve podlažia? Poviem to tak, mladí ľudia, toto myslím, že záleží dosť aj od veku. Mladí ľudia väčšinou, zase je to o pohľade, neriešia v úvodzovkách starobu, áno. Ja sa na to pozerám trošku vzhľadom na to, že už mám, nepoviem, že som starý, ale že mám viac rokov, tak sa pozerám na to tak, že tá pohodlnosť tam rozhoduje v tom staršom veku, čiže starší ľudia skorej tie bungalovy, čiže bezbariérové domy. A mladší ľudia v podstate, myslím si, že tým menej vadí to, že by mali v dome nejaké schody alebo nejaké podlažie. Áno? Vidím to tak, štatisticky. OK. No a zase je to aj o tých deťoch možno malých, áno. Pri tom dvojpodlažnom dome je taký, dá sa povedať, že taký komfort, keď tie decká vyhodíme hore a máme dole s partnerkou alebo s manželkou, dá sa povedať, že svoj svätý pokoj, áno. Takže aj to je taká, či sú malé deti, alebo teda, či už sú teda dvaja sami dospelí ľudia, no. Takže tak.